Začínajú správy po slovensky je 1. júna roku 2021. Krízový štáb uzniesol rozhodnutie o dodatočnom uvoľnení opatrení, takže od dnes môžu pohostinné objekty pracovať každodenne do polnoci, tak v uzatvorenom, ako aj na otvorenom priestore. Jediné riešenie, ktoré nám zabezpečí pokojné leto, je vakcinácia proti koronavírusu viac ako 50% podoretých občanov počas júna, vyhlásil štátny tajomník v ministerstve zdravotníctva Mirsad Gerlek. Dodal, že osobne podporuje schválenie nových modelov na stimulovanie vakcinácie. Gerlek, hosťujúc na televízii K1, uviedol, že je dosiaľ zaočkovaných 4 milióny 460 tisíc občanov a z toho počtu viac ako 2 milióny ľudí aj je preočkovaných. Od polnoci sa občania našej krajiny, ktorí prijali aspoň jednu dávku vakcíny proti koronavírusu, môžu prihlásiť o pomoc sumy 3000 dinárov. Z ministerstva financií informovali, že sa do 12. hodiny prihlásilo viac ako 312 tisíc občanov. Občania sa prihlásiť môžu prostredníctvom webovej stránky Správy pre trezor. Prihlásiť sa možno do 15. júna a od 4. júna dostupné bude aj telefonické prihlasovanie. Epidemiologická situácia v staropazovskej obci je solidná a očkovanie prebieha podľa plánu. Od začiatku imunizácie rozdelené je takmer 33 tisíc oboch dávok vakcín. Podľa najnovších údajov Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica za predošlých 24 hodín v staropazovskej obci bol potvrdený iba jeden prípad novonakazeného koronavírusom a momentálne je 37 aktívnych prípadov. Novinkou je to, že Pfizerovú vakcínu môžu dostať v našom prostredí aj deti vo veku 16 až 18 rokov s potvrdením od pediatra s prihláškou cez e-správu. Dozvedá sa rádiotelevízia Stará Pazova v Dome zdravia doktora Jovana Jovanoviča Zmaja. Podľa aktuálnych údajov zverejnených na stránke covid19.rs v našej krajine pribudlo 230 novonakazených ľudí koronavírusom a zomrelo ešte 7 covid pacientov. Prezident Srbska mal dnes stretnutie s delegáciou spoločnosti Rio Tinto a témou rozhovoru boli bežné a potenciálne projekty, ako aj rozličné spôsoby spolupráce. Nie iba skúmania terénu a exploatovanie baní, ale aj širší ekonomický rozvoj mačvanského okresu a celého Srbska. Potom mal prezident Aleksandar Vučić rozhovory s delegáciou spoločnosti Shandong High Speed Group, tiež o aktuálnych projektoch, ako aj o plánoch pre budúcu spoluprácu. Prezident pritom vyzdvihol, že rozvoj infraštruktúry v Srbsku jednou z priorít v krajine. Dnes si pripomíname Svetový deň mlieka. Svetový deň mlieka nám pripomína význam konzumácie mlieka a mliečných výrobkov ako dôležitej zložky našej výživy. Výrobcovia mlieka v Srbsku sú nespokojní, pretože sa cena nespracovaného nemenila už 6 rokov a z druhej strany kvôli epidemiologickej situácii v celom svete a tak aj v našej krajine zmenšený je dopyt po mliečných výrobkoch. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič pri nedávnej návšteve v Starej Pazove povedal, že okrem problémov v chove ošípaných, následky pandémie cítiť aj v dobytkárstve a v mliekopriemysle, čo by sa podľa neho malo riešiť po uvoľnení protiepidemických opatrení. Vďaka snahám Libušky Lakatošovej, predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Georgia Radinoviča, predsedu obce Stará Pazova, ktorí v predošlých týždňoch viedli intenzívne rozhovory s predstaviteľmi Telekomu o tom, aby sa do ponuky káblového operatóra Supernova znovu vrátili programy slovenských televízií Markíza a Joj, tieto kanály sú od dnes znovu dostupné divákom. Pripomenieme, že sa uvedené programy zrušili 29. apríla bežného roku, čo vyvolalo veľkú nespokojnosť medzi užívateľmi, najmä Slovákmi, ktorí si už vyše 10 rokov zvykli pozerať tieto slovenské programy. Ako sa rádiotelevízia Stará Pazova dozvedá od predsedničky Slovenskej národnostnej rady Libušky Lakatošovej, v blízkej budúcnosti možno v ponuke káblovej TV očakávať aj nové programy jednotlivých slovenských televízií.
Slovenské národné slávnosti tohto roku predsa budú prebiehať. Rozhodli tak organizátori tohto celomenšinového podujatia, o čom informovali na včerajšej tlačovej konferencii v budove zhromaždenia obce Bačský Petrovec. Predsednička obce Jasna Šprochová spresnila, že sa budú konať v Petrovci v 2. augustový víkend, čiže 13., 14. a 15. augusta. Organizačný výbor slávnosti bude o ich programovej náplni hovoriť v nasledujúcich týždňoch, povedala predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Ľubuška Lakatošová. Na tlačovej konferencii hovorili aj predseda Matice Slovenskej v Srbsku Branislav Kulík, ktorý poukázal na význam slovenských národných slávností pre celú komunitu v našej krajine, ale aj v zahraničí. Lokálna nadácia Stará Pazova udeľuje prostriedky vo výške od 50 000 do 150 000 dinárov na realizáciu najlepších nápadov občanov. V prípade záujmu treba, aby občania poslali svoje žiadosti najneskôr do 30. júna bežného roku. Celková suma, ktorú má nadácia k dispozícii na tieto účely, je 705 000 dinárov. Všetky detaily sú zverejnené na stránke nadácie v záložke Konkurs obširnie. Ide o prvý konkurs lokálnej nadácie Stará Pazova, ktorá funguje s podporou TRAG nadácie. Peniaze, ktoré sa plánujú využiť na občianske iniciatívy, sú zozbierané od miestnych podnikov, spoločností a jednotlivcov, s tým, že TRAG nadácia vyzbieranú sumu zdvojnásobila. Cieľom je do konca roka vyzbierať 15 000 eur, ktoré TRAG nadácia opäť zdvojnásobí a financie sa budú využívať na realizáciu ďalších projektov, ktoré navrhnú občania. Z ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča oboznamujú čitateľom, že od dnes znovu majú slobodný prístup knihám na poličkách. Pripomíname, že kvôli zamedzeniu šírenia koronavírusu čitatelia nemali možnosť sami si brať knihy, len si ich preberali na pulte na vchode do knižnice. Meteorológovia hlásia, že nás zajtra očakáva chladné ráno, kým sa počas dňa vyskytnú dlhšie slnečné obdobia a slabý rozvoj oblačnosti. Fúkať bude slabý až mierny severný a severozápadný vietor, ale bude o niekoľko stupňov teplejšie ako dnes. Minimálna teplota zajtra ráno bude v rozpetí 8 až 10 stupňov, kým maximálna dosiahne 22 až 24 stupňov Celzia. A dnes je aj Medzinárodný deň detí. Je to sviatok, ktorý sa oslavuje v mnohých krajinách sveta. Myšlienka Medzinárodného dňa detí vznikla na Svetovej konferencii pre blaho detí vo Švajčiarsku v roku 1925. Na tejto konferencii zástupcovia 54 krajín schválili deklaráciu, ktorá sa zaoberala chudobou, detskou prácou, vzdelaním a inými otázkami týkajúcimi sa detí na celom svete. Na deň detí by sa malo deťom uľaviť napríklad od domácich prác alebo prípadne zrušiť zákazy, prípadne im dopriať viac čokolády. Tak doprajme si ju spolu a ja vám prajem pekný zvyšok dňa.